Dnešná záhrada so sebou prináša veľa zaujímavých momentov. No jedna vec tu predsa len chýba. Trávnik. A v tomto prípade sme s touto absenciou nadmieru spokojní. Sme veľmi radi, že domáci sú takí pokrokoví, by som povedal. A vedeli si predstaviť tento malý priestor bez absolútne jediného stebla trávy, pretože v tomto sme sa skutočne doslova stretli. A keď už sme teda tak nastolili náhradu trávnika, bol by samozrejme k veci, keby sme nejaké tie druhy predstavili bližšie, alebo aspoň pomenovali, čo sme tu vlastne miesto toho trávnika vysadili, od čoho očakávame, že tu vytvorí súvislý porast, po ktorom nebude prekážať, keď sa sem tam domáci aj prejdú. Tak, napríklad, tuto hneď predo mnou je starý známy dobrý kocúrnik Nepeta. To sadíme často, je to veľmi bujná, dynamická trvalka, ktorá na to, ako vyzerá teraz nenápadne, tak veľmi rýchlo sa rozrastie a toto tu porastie. Bude ako bláznivá, bude treba samozrejme strihať niekoľkokrát do roka, aby kvitla opakovane, ale na rozdiel od trávnika nebude zďaleka vyžadovať toľko práce. Žiadne kosenie na týždennej báze. Podobne je na tom aj táto zaujímavá trvalka tiež, tento pakost. Geranium sanguineum odroda Violet. Názov odrody napovedá, veľmi výrazné, intenzívne, modro-fialové kvitnutie. Tiež takisto nizučký porast, takisto do plochy. Nebude to iba pohľadová plocha. Ak náhodou do toho domáci aj šliapnú, zabrnú, prejdú sa rastlinky, všetky tie možno nepohody alebo tie polamané stebielka vedia veľmi rýchlo nahradiť. No a toto, čo vám predstaví František, tak to je úplný rekorder, pretože to je doslova, že z istého uhla pohľadu burina, tak to totiž rýchlo expanduje do prostredia, ale to je vlastnosť, ktorú práve v tejto chvíli veľmi potrebujeme. Je to takisto trvalka, je veľmi vďačná, pretože naozaj je vôbec nenáročná, s ľahkosťou zvláda veľmi slnečné teplé stanovišťa. Intenzívne sa rozrastá zhruba do výšky takých 15 cm, celková šírka je zhruba 20 cm, takže veľmi rýchlo dokáže spraviť taký pekný zápoj. Takisto je pochôzna, naozaj netreba sa toho báť, je aj voňavá, dokonca aj jedlá. A ešte okrem toho je dobrá vlastnosť, tá, že je mrazuzdorná. Tak to tu máte. Tri rôzne možnosti alebo varianty, ktoré môžete miesto trávnika vysadiť a získate plochu, po ktorej môžete občas aj prejsť. Futbal si síce na nej nezahráte, ale plocha bude naozaj pestrá, pekná a bude vyžadovať oveľa menej údržby ako klasický trávnik.